Ahojte, ozývam sa vám z ciest opäť. Tentokrát som vybehla do Berlína počas veľkonočných sviatkov a napadlo by, že vám tu natočím jedno video o záhade, ktorá sa viaže k Berlínu. Srandou je, že ja som sa vás nedávno na Instagrame Kroniky záhad pýtala, ktorá záhada sa vám viaže s Berlínom. No a teda výnimočne mi neprišli žiadne odpovede, ale pravdou je, že jednu záhadu, ktorá sa stala počas druhej svetovej, samozrejme, však sme v Berlíne. Jednu takúto záhadu som už raz pracovala na Kronike záhad a rada by som dneska k nej natočila aj video. Ja som si spravila celkom hĺbkový rešerš včera večer, aby som presne zmapovala miesta, kde sa to stalo, lebo pravdou je, že Berlín trpel toho celkom dosť počas druhej svetovej vojny. To znamená, že podľa nášho lokálneho guida v podstate 80% celého Berlínu tak ako bolo pred druhou svetovou vojnou už neexistuje. Takže bolo celkom ťažké nájsť tie konkrétne miesta, kde sa odohrala táto záhada, ale podarilo sa mi to podľa dobových záznamov. A tam vás dneska zoberiem v tomto videu, ale najprv by som rada odštartovala toto video na mieste, kde sa to v podstate celé začalo a v podstate aj celé skončilo. Lebo nachádzam sa momentálne na mieste, kde sa nachádzal v 45. bunker Adolfa Hitlera a kde v podstate teda samozrejme aj v ňom zahynul. No a ako to už možno poznáte, tí, ktorí sa o túto tému zaujímate, tak tento bunker je momentálne parkovisko, na ktorom stojím. No a samozrejme tu není žiaden pomník ani nič, čo by to pripomínalo, len jedna tabula, ktorá vysvetľuje, že na mieste tohto parkoviska v podzemí bol vlastne bunker, kde spáchal Adolf Hitler samovraždu so svojou manželkou Evou Braunovou a ešte nejakými ďalšími ľuďmi. No a teda v krátkosti v 47. tento bunker Sovieti vyhodili do vzduchu, aby teda tu nič neostalo. Samozrejme ho zavalili rôznou vodou, rôznou hlinou, zeminou a podobne. A v 85. tu vlastne podstavili tieto paneláky, ktoré sú tu naokolo. Čiže ukážem vám, ako to tu momentálne vyzerá. Myslím si, že tuto v podstate to celé začalo a zoberiem vás na tú záhadu. Bude sa, tak aby som toto teda už nenaťahovala, lebo podľa mňa aj z názvu videa viete, že o čo pôjde. Je to záhada Martina Bormanna, vlastne druhého najvyššieho muža Hitlerovej skupiny. Muža, ktorý si držal dosť taký nízky profil. Nebol veľmi známy, nedržal sa v popredí, tak ako možno Goebbels a iní, ale teda bol veľmi podstatný a veľmi výrazná osoba v Hitlerovom okolí. Martinom Bormannom sa spája jedna legenda, alebo záhada a to, že dlho sa nevedelo, ako zomrel a či zomrel. Bolo strašne veľa konšpirácií, teda že utiekol do Argentíny, Čile a podobne, že sa mu podarilo utiecť tak ako aj Mengelovi, takže v podstate zomrel v Latinskej Amerike. Nebola to pravda, zomrel v Berlíne v 45. A vlastne tak, kde zomrel, kde spáchal samovraždu a kde našli jeho telo, tam vás dneska zoberiem. Ale ešte predtým začíname na mieste bývalého bunkra Adolfa Hitlera, lebo odtiaľto Martin Bormann v podstate začal utekať, keď sa už Sovieti blížili. Takže to je zatiaľ z mojej strany všetko pre intro do tohto videa a poďme na to. Vítam vás pri novom videu Kroniky záhad. Je marec 1945 a spojenci na čele so Sovietmi sa nezadržateľne blížia k Berlínu. Mesto je pod neustálým bombardovaním a Tretia ríša sa rozpadá. Spojenci postupujú zo západu, zatiaľ čo Sovieti z východu. Adolf Hitler sa poslednýkrát objavuje na verejnosti 20. marca 1945, kedy vychádza do záhrady ríšskej kancelárie. Je to posledný raz, čo ho zachytí filmová kamera. Pred sebou má skupinu chlapcov z Hitlerjugendu, 20 tínedžerov a detí. Dostávajú železné kríže za odvahu v boji. Týchto chlapcov potom Hitler poslal späť do ulic brániť Berlín. Krátko na to sa Hitler stiahne do svojho bunkra, ktorý sa nachádza len pár metrov pod zemou v centre Berlína. Ide o betónovú pevnosť 8 metrov pod zemou, pod záhradou ríšskej kancelárie. Dal si ho postaviť o rok skôr. Strechu mal takmer 3 metre hrubú z betónu. Bunker obsahoval 30 malých miestností, chodieb a konferenčných sál. Bol to jeho posledný domov. Tam strávi Hitler posledné týždne svojho života. V bunkri spolu s ním žili desiatky ľudí. Medzi inými Martin Bormann, jeho tajomník a de facto druhý najmocnejší muž ríše. Josef Goebbels s manželkou Magdou a 6 deťmi, či Eva Braunová, jeho osobné sekretárky alebo lekár.
21. apríla dosiahla Červená armáda okraj Berlína. 6 dní na to, 27. apríla, boli komunikácie Berlína prakticky odstrihnuté od zvyšku Nemecka. Na ďalší deň, 28. apríla, Hitler dostal správu z BBC. Heinrich Himmler, šéf SS, tajne ponúkol spojencom kapituláciu. Hitler to vyhodnotil ako zradu. V záchvate zúrivosti nariadil Himmlerovi zatýkač. Červená armáda sa v tom čase nachádzala približne 1 kilometr od bunkra. V noci z 28. na 29. apríla si Hitler vzal Evu Braunovú za manželku. Bol to skromný civilný obrad v mapovej sále bunkra. O deň neskôr, 30. apríla, obaja spáchajú samovraždu. Hitler streľbou do hlavy, Eva Braun zase použitím kyanidu. O deň neskôr spácha samovraždu aj Josef Goebbels spolu so svojou manželkou po tom, čo otrávia svojich 6 detí. Medzi tými, ktorí sa v posledných dňoch nachádzali v bunkri, bol aj Hitlerov najbližší spolupracovník Martin Bormann. Bormann nebol tvárou režimu. Jeho sila spočívala inde. Ako Hitlerov osobný tajomník kontroloval každý dokument, každú správu, každé financie a taktiež každý prístup k Führerovi. Kto chcel niečo od Hitlera, musel prejsť cez Bormanna. Tak sa z nenápadného úradníka stal de facto druhý najmocnejší muž Tretej ríše. V osudný deň po Hitlerovej smrti sa pokúsil z Berlína utiecť. V noci z 1. na 2. mája sa spolu s ďalšími pokúsil preraziť sovietske línie. Skupina, v ktorej bol Bormann spolu s Hitlerovým lekárom Ludwigom Stampfegerom, sa pokúsila prejsť cez most pod krytím nemeckých tankov. Útok sa však zmenil na chaos. Most bol pod palbou. Sovieti strieľali z kanónov aj gulometu. Skupina sa stiahla naspäť na stanicu Friedrichstraße a vydala sa po kolajniciach a neskôr pozdĺž rieky. Pri stanici Lehrter zišli z kolajnic. Pod mostom narazili na sovietských vojakov. Sovieti ich najprv nechali prejsť mysliaci, že ide o bežných civilistov, no Bormann a lekár Ludwig Stampfeger sa od skupiny vzdialili a začali utekať, čo vzbudilo podozrenie. Na moste nad hamburskou železničnou traťou sa to celé skončilo. Obaja požili kyanid. Arthur Axmann, ktorý šiel opačným smerom, sa vrátil a na moste našiel ich tela. V mesačnom svite bez viditeľných zranení. A tu začína záhada, ktorá trvala takmer 30 rokov. Sovieti totiž telo nenašli, alebo to aspoň neoznámili. V roku 1946 bol Bormann odsúdený na smrť v neprítomnosti na norimberskom procese. A keďže telo nebolo, začali špekulácie. Záhada trvala až do roku 1972, kedy počas stavebných prác v blízkosti stanice Lehrter v Berlíne narazili robotníci na dve kostry. Zubné záznamy a neskôr v roku 1998 aj testy DNA definitívne potvrdili, že jedna z nich patrí Bormannovi. Ukázalo sa, že Bormann neprenikol cez obklúčenie a aby sa vyhol zajatiu, spáchal samovraždu použitím kyanidu priamo v ruinách Berlína, len pár stoviek metrov od miesta, kde ho svedkovia videli naposledy. Takže vlastne sme tu na rohu tejto ulice, respektíve na rohu tejto budovy. Spáchal Bormann a Stampfeger samovraždu tým, že vypili, alebo teda zjedli kyselinu kyanovodíkovú, takže neboli zabití Sovietmi, spáchali samovraždu a teda tie ich tela boli následne nájdené krátko, pár dní na to, ako spáchal Hitler samovraždu. Takže bolo to tuto, na tejto budove, ktorá tu je ešte teda odčias 45. A následne ich pochovali na mieste, ktoré je pár krokov odtiaľto, ktoré vám idem ukázať.
V roku 1999 bol jeho popol rozptýlený nad Baltským morom. Čiastočne preto, aby neonacisti nemohli z jeho hrobu spraviť pamätník. Muž, ktorý bol druhý najmocnejší v Tretej ríši, zomrel anonymne pri berlínskych kolaniciach. A svet to nevedel 27 rokov.